práce, išli sme vyvenčiť psov. Kráčali sme po chodníku ulice Štefánikovej a zrazu sa k nám odzadu priblížilo auto, zastavilo pri krajnici. V ňom sedel, teda to bolo jeho auto, otvoril dvere na spolujazdcovej strane a zavolal na psa. Keď som toto počula, tak som hneď išla aj ja k tomu autu. No len než som ja stačila prísť k tomu autu, on tie dvere zatvoril. A než som stihla teda chytiť, než som ich ja chcela otvoriť, tak som chcela chytiť kľúčku a vtedy som videla, že bol naklonený k tým pravým dverám. Vtedy som sa domnievala, že ich zamykal. Asi ich nezamykal, lebo mal tam ruku natiahnutú a keď som ja chcela tie dvere otvoriť, tak už mi nešli otvoriť, boli zamknuté. Tak som párkrát mykala tou kľúčkou, aby otvoril, klopala som mu aj na okno otvor, chcela som vysvetlenie, čo robí, prečo to robí, prečo ju bere, kam ju bere, čo to má znamenať a vtedy ako bol naklonený k tomu autu, jak ja som mu klopala na to okno, vtedy sa na mňa pozeral, videl ma pri tých dverách, že som tam. A miesto toho sa auto dalo do pohybu. Ešte som teda akože sa snažila sa tie dvere otvoriť, ale auto sa dalo do pohybu a vlastne keď už zrýchlovalo, tak ja som už tú ruku nemohla vytiahnuť. Mne sa tam tá ruka spriečila, zasekla sa mi tam, no a už potom som už len kričala, búchala som s ľavou rukou na okno, zastav, mám tam ruku, moja ruka, zastav. No chvíľu som ešte bežala popri tom aute, koľko som stíhala a potom som spadla. Ešte ma to auto ťahalo až na druhú stranu križovatky, až po ten prechod, tam som spadla, tam som zostala ležať na ceste. Teraz sa vrátim. Ste vo svojej výpovedi vypovedali, že zamkol tie dvere. Akým spôsobom ich zamkol? No keď sa načahoval k dverám, tak asi ručne. Nie je na tom vozidle centrálne zamykanie? No ja to prosím pekne neviem. Ja som v tom vozidle nikdy nesedela. Značí, že sa nenačahuje k dverám. Ale a dá sa aj tak zamknúť. A k tomu počasiu, že udáva, že bola kalamita 40 cm snehu. Máme vyňaté počasie aktuálne, aké v tom čase bolo. Bolo napadané 5-6 cm maximálne snehu. Takže žiadna kalamita nebola. Sneh bol ujazdený, to tiež sám on pripustil.